Milí bratia a sestry, Hristos raždajecia, takto sa zdravíme v týchto vianočných dňoch, pripomínajúc si Kristovo narodenie v Betleheme. Pred niekoľkými hodinami k nám došla správa o tom, že dnes sa už pre nebo narodil emeritný pápež Benedikt XVI. Jozef Ratzinger. Muž, ktorý sa zapísal do dejín cirkvi mnohorakým spôsobom, ako teológ, ako kardinál, ktorý dlhé roky bdel nad čistotou viery, ako prefekt kongregácie pre učenie viery. Ako nástupca svätého Jána Pavla II. Ako muž, ktorý v búrlivých časoch spoločenských i teologických zmien a kontrastov verne viedol lodičku Kristovej cirkvi. Alebo ako to on sám hovoril, snažil sa byť dobrým a pokorným pracovníkom v Božej vinici. Muž, ktorý zmenil novodobé dejiny cirkvi aj tým, že zmenil obraz pápežstva ako funkcie, ktorá zostáva človeku až do smrti. Po 7 storočiach bol to prvý pápež, ktorý dokázal povedať, že jeho síly už nestačí na vykonávanie tohto úradu a preto sa tohto úradu zriekol a otvoril tak cestu k novému pápežovi nástupníkovi, pápežovi Františkovi. Pápež, ku ktorému som mal aj ja osobný vzťah, pretože bol to on, ktorý ma vymenoval za biskupa, s ktorým som sa poznal ešte práve z práce na kongregácii pre učenie viery. Pápež, ktorý má osobitné zásluhy o našu grécko-katolickú cirkev, veď to bol on, ktorý ju povýšil na metropolitný stupeň, ktorý našu košickú eparchiu urobil eparchiou z apoštolského exarchátu. A takto by sme mohli pokračovať ďalej a ďalej a v týchto dňoch budú pribúdať rôzne hodnotenia, prehodnocovania, analýzy toho, čo znamenal jeho život a jeho pontifikát. Dnes v tejto chvíli chceme len vyjadriť svoju radosť nad tým, že Boh dal cirkvi tohto muža, svoj ľudský zármutok nad smrťou, ktorá však prichádza v situácii, akej bol Simeon, ktorý hovorí, teraz môžeš prepustiť, Pane, svojho služobníka. Pápež Benedikt, emeritný pápež, posledných 10 rokov prakticky, žil utiahnutý v kláštore a sprevádzal cirkev svojou prítomnosťou, svojimi modlitbami, príkladom svojho života aj svojej pokory. A možno tento jeho obraz muža pokorného, muža modlitby, muža hlbokej viery, bude tým obrazom, ktorý ostane najhlbšie zapísaný v dejinách cirkvi. Sprevádzajme jeho dušu modlitbou, veriac v to, že ten, ktorý verne slúžil svojmu pánovi, sa dnes naozaj narodil pre nebo. Hristos raždajecia.